Moja cesta začala veľmi dávno, asi naozaj v tej puberte s tou svojou vnútornou nespokojnosťou. Ja som vedela, že som tu pre niečo viac, ako byť mamou, ako byť dcérou, že niečo proste prinášať pre túto spoločnosť a nedávalo mi zmysel chodiť do práce, vypisovať proste papiere a niekomu to odovzdávať, že nemala som tam ten zmysel tej existencie. Čiže vlastne začala som sa hľadať, začala som spoznávať seba. V rodine som mala vlastne lektorov jogy, čiže mala som vlastne vplyv tej rodiny, vzdialenejšej rodiny, ktorá vlastne ma trochu ovplyvnila na tej mojej ceste. Cez jogu postupne som sa dostávala rôzne na transformačné semináre, prijatie ženstva, seba samej, hľadala som svoje sebavedomie. A potom vlastne prirodzene ako matka som prechádzala rôznymi skúškami. Keď sme vlastne zakladali štúdio, tak to bola tiež veľká zmena. Odvtedy vlastne mám za sebou veľmi veľa certifikátov v rámci vlastne Inštitútu Theta Healing, jogových kurzov, meditačných, vypasane sa venujem, vlastne to je budhové učenie stíšenia mysle. Takže je toho dosť, plus to, že vlastne všetky tie kurzy a to vzdelávanie sa deje tu a ja som vždy vo väčšine súčasťou toho, takže čo týždeň, tak to nová ja.